Takže čaute ľudia, vítam vám všetkých, takže aj tá malá dotrsu na to nezapomnite. A dneska si natočíme také špeciálne video, neviem, či bude vôbec špeciálne, že jeho potravy ste si normálne typli, ale nie je to tak. Natočíme si klasiku Brookhaven. No trošku inakšiu hru. Napíšem tu, kúkať, Brainrot. A my si zahráme proste nejakú hru. Napríklad si môžeme zahrať hoď ktorú. Môžete si medzi týmito vybrať. Túto. A toto. Počkajte. Toto. Čo vybráte? Vybrali ste toto? Teda vybrali ste toto? Udididu. Zahráme si to. Dobre, ďakujem, že ste mi vybrali takú blbosť. Ale to čo je? No, a ty. A to čo má znamenať? Zahráme si nejakú inú hru. Na to dáme tu napríklad. Keď si zahrám ten Italian Brainrot. Ten Guess Italian Brainrot. Au. Poznáte túto hru. To som hral s Tamarou, ale nikdy som to s ňou nenatočil. Život je čestá. Kamubek chudák. A táto goa, neviem. Poďme easy ko. Komu ja idem s tým typkou do hard. Poďme do hard. Kamo, ja dám nič. Kamo, bez tak. Koľko fanto elefant. Kamo, vážne, ja hrajem proti. Oni majú tie flísky, ne, a tam jediný mám takýto. To som aj tušil. Koľko fanto elefanto. Čo? Elefantucci. Cappuccina. Mi. Kamo, aj tie friskiny sú celkom dobré. Bez tak sú to boti. To je toto? Yes. Neudobý typo, toto je Ballerino Lululu. Toto je Tigre Vodomerini. Tigre Watermelin. Poď si zupňu mi, lebo sa usmeješ na Tamaru a budeš mať špinavé zuby. Ja si umiem. Ja si umiem zupy. Toto je pekné. Chicken jockey. Mne sa to búhlo. Ja nie. Šimpanzini banani. Wow. Monkey uči. Šimpanzini banani. Wow. Mateo to nebude ani tento pingvini. Keď to pingvini zuky.
Tam jak zapiel tých peknú. Bambino šimpanzini. Proste mali šimpanza. Proste mali šimpanzika. Proste mali šimpanzik v banáne. Kamo. Koľko ňúči. No to. Bombardino krokodilo. Kam asi nechal tohto bombardina krokodila. Ale radile, čo je dobré. On má tu zahora. To je nespeciálne. Bombardino krokodilo. Bombardino krokodilo. Ďupa dolfinita. Ja som s tým typom skoro narovnako. A toto čo je? Bombardino kokosino? Tric trac barabum. Il mio mantello fa rum rum. Tric trac barabum. Ale to nie je fér. Tric trac. Giraffe celeste. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. To jak ma dal tak vysoko? Tu zahor, konečne. Orangutini ananasini. Orangutini ananasini, ok. Leonelli kiwielli. Čo si dali v tomto zahor? 1, 2, 3. Cocossini mama. Kokosini mama. Mamacita. Ja kokosini mama tu najviac hejtujem. Kokosini mama. Koľko ešte hráme? Kamo. Bom bom bom. Leonelli cactuselli. Bom, milionelli kaktusiny. Na trošku, aj ty už poumývať, poďme. Idem spoumývať zuby, čauť. Ale ja budem aj hrať a umývať. Keby si ten mobil, či čo to máš. Ale my s týmto brom sme najlepší. Rasperini, rabbitini, Party. Cicchini, giochini, tralalellini. Dobre, toto video dneska... Cacto Kakto je toto? Toto video dneska končilo, nezabudnite dať like, odber a ja sa s vami kaktusiny lúčim.